Dobrý deň, vážení občania. Jar máme tu a aj veľkonočné obdobie sa nám neodmysliteľne blíži. Čoskoro vás v meste poteší exteriérová veľkonočná výzdoba. Dovolte mi teraz informovať vás o pripravovaných podujatiach v mesiaci apríl. Vy ste vymysleli vodu vo fľaši, my fľašu vo vode. Takto znie odkaz kľúčového vizuálu kampane tohtoročného festivalu. Mesto Žarnovice vás pozýva na medzinárodný filmový festival Ecotop Film Envirofilm, ktorý sa uskutoční v kultúrnom dome v pondelok 17. apríla s doobedným programom pre školy a poobedným programom od 16. hodiny pre deti a mládež s tromi animovanými filmami. Deti sa môžu zamyslieť nad filmami prostredníctvom postavičiek na plátne. Od 16.30 si postupne budete môcť pozrieť výber víťazných dokumentárnych filmov festivalu, konkrétne Zebra bez hrivy, Ovčiarskou cestou, Expedícia Tribuga, Kam sa podeli vtáky z nášho vidieka, či Cesta proti času. Film Zebra bez hrivy vás spoločne s českou expedíciou skúsených zoológov zavedie do Ugandy. Zistíme, či zebra bez hriva dokázala čeliť obrovskému loveckému tlaku a prežiť vo vojne zmietanom území až do súčasnosti a ak áno, tak ako prispieť k jej záchrane. Sprievodcami vo filme Ovčiarskou cestou nám budú ľudia, ktorí svoj život zasvetili nielen chovu oviec, ale aj zachovaniu zvykov spojenými so životom na slovenských salašoch, ale hlavne svoje životy prežili v harmónii s prírodou. Jednu z hlavných cien z festivalu odniesol dokumentárny film z Kolumbie s názvom Expedícia Tribuga. Sledovať budeme boje v zálive Tribuga, kde je panenská príroda s pôvodnými obyvateľmi ohrozená výstavbou námorného prístavu. Podarí sa zachrániť neprebádané ekosystémy a komunity, ktoré žijú v rovnováhe so svojím prostredím? Verím, že som vás aspoň trošku navnadila. Neváhajte teda, vezmite rodinu, partnerov, kamarátov a príďte. Vstup na festival je voľný. Tešíme sa na vás. Liga proti rakovine Slovenskej republiky organizuje v poradí už 27. ročník celoslovenskej verejnoprospešnej finančnej zbierky pod názvom Deň narcisov. Narcis žltý kvet je symbolom zbierky, ako aj solidarity s onkologickými pacientmi. Jej cieľom je získať finančné zdroje prostredníctvom dobrovoľných peňažných príspevkov, ktoré budú účelovo použité na území Slovenskej republiky. Aj tento rok sa do zbierky ako spoluorganizátor zapojilo mesto Žarnovica. Tohtoročný deň narcisov sa koná vo štvrtok 20. apríla na jednom, a to už v tradičnom stanovišti na Májovej ulici pri stánku so zmrzlinou v čase od 7. do približne 16.30 hodiny. O sume dobrovoľných finančných darov v našom meste, ktoré odovzdávate len označeným dobrovoľníkom v bielom tričku, vás budeme informovať. Nájdime spoločne v sebe zmysel dôležitosti pomáhať, zmysel spolupatričnosti a ľudskej vzájomnosti a podporme zbierku Ligy proti rakovine. Dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica v spolupráci s mestom Žarnovica a dobrovoľný hasičský zbor Hodruša Hámre vás pozývajú na silovo-vytrvalostnú súťaž hasičov pod názvom Železný hasič pod záštitou primátorky mesta Žarnovica 2023 dňa 23. apríla od 9.30. V areáli základnej školy Fraňa Kráľa sa stretnú najsilnejší hasiči a hasičky z celého Slovenska, ktorí si zmerajú sily v 6 kategóriách. Príďte svojou účasťou podporiť domácich hasičov a zažiť neopakovateľnú adrenalinovú atmosféru. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica pozýva malých milovníkov divadla na divadelné predstavenie Tri prasiatka, ktoré sa uskutoční v nedeľu 23. apríla o 16.30 hodiny v kultúrnom dome v Žarnovici. Hravé predstavenie pre deti od 2 rokov v podaní divadla zo šuflíka zo Žiliny si určite nenechajte ujsť. Výška vstupného predstavuje 3 eurá na osobu, dieťa do 2 rokov bez nároku na sedenie neplatí. Vstupenky si budete môcť zakúpiť aj vopred v mestskej knižnici, preto určite sledujte aktuálne informácie. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica vás pozýva na tradičné podujatie Stavanie mája, ktoré sa uskutoční v piatok 28. apríla o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča, kde bude postavený centrálny máj. Sprievodný bohatý program bude vyplnený vystúpením speváckej skupiny Prameň, detským súborom Prvosienka, tanečným číslom Mažoretiek a hviezdičiek Centra voľného času a vystúpeniami nadaných žiakov Základnej umeleckej školy Žarnovica. Stavenie mája v prímestských častiach Žarnovická huta, Reviské podzámčie a Lukavica, ktoré organizujú ich občianske výbory, je plánované na nedeľu 30. apríla. Čas bude ešte bližšie špecifikovaný. Ste všetci vítaní.
Začiatkom prázdnin sa môžu tešiť všetci nadšenci dobrého jedla a dobrej hudby na druhý ročník podujatia Guláš Fest v súťaže vo varení gulášu. Guláš Fest sa uskutoční dňa 1. júla v Mestskom športovom areáli v Žarnovici. Už teraz vyzývame všetkých, ktorí sa chcú zapojiť a súťažiť o zaujímavé ceny, ale najmä prežiť deň plný zábavy, aby neváhali a prihlásili sa. Do súťaže sa môže zapojiť družstvo s maximálnym počtom 3 osôb, ktoré majú trvalý pobyt v meste Žarnovica alebo v jeho prímestských častiach, a to zaslaním elektronickej prihlášky prostredníctvom e-mailu na kultura@žarnovica.eu alebo osobne v kancelárii oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Kultúrnom dome. Štartovné pre jedno družstvo je 15 eur. Atmosféru podujatia doplní reprodukovaná aj živá hudba. Veríme, že aj vďaka vám, súťažiacim a aj návštevníkom, vytvoríme príjemnú náladu. Tešíme sa na vás. Bližšie informácie ku všetkým pripravovaným podujatiam nájdete vždy v aktuálnom období na webovom sídle mesta alebo aj na Facebooku Mesto Žarnovica a Okomoše Žarnovica. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na vás na pripravovaných podujatiach. Želáme pekný deň. Mesto Žarnovica aj v tomto polroku organizuje zbery komunálnych odpadov pre občanov mesta a mestských častí. Ide o vybrané druhy komunálneho odpadu. Jedná sa o zber nebezpečného odpadu a zber objemného odpadu a konárov a konárov zo stromov a kríkov, čiže biologicky rozložiteľného zeleného odpadu. Takže prvý zber bude zber nebezpečného odpadu. Je to vlastne zber komunálneho odpadu s obsahom škodlivín. Tento zber sa bude konať 1. apríla 2023, to je v sobotu. A bude sa vlastne konať pre občanov mesta a mestských častí. Tieto druhy odpadov treba doniesť na vytipované zberné stanovištia len deň zberu, čiže 1. apríla. A to najneskôr do 9:30, teda do poludnejších hodín. Žiadame občanov, aby určite nenosili tento odpad deň predtým a určite nie deň po zbere nebezpečného odpadu. Chcem teda vlastne aj informovať, čo medzi nebezpečný odpad patrí a ktorý vlastne možno doniesť na tie zberné stanovištia. Čiže budú sa zbierať batérie, akumulátory, potom sa budú zbierať elektroodpady so šťastiami, ktoré obsahujú tie nebezpečné látky, čiže práčky, chladničky, teda rôzne spotrebiče. Ďalej sa budú zbierať zvyšky farieb, obaly z farieb, potom čo ja viem, textílie, nečistené olejmi, motorovými olejmi, ďalej sú to rozpúšťadlá, kyseliny, žiarivky a iný odpad, ktorý obsahuje ortuť. V Žarnovici máme teda tri stanovištia, kde sa môže odovzdať tento nebezpečný odpad. Prvým stanovišťom je to na ulici Fráňa Krála pri základnej škole. Druhé stanovište je na ulici Partizánskej, takzvanom mieste pri bývalom mlyne. A vlastne tretie miesto je na ulici Novej nad Výrezom. Tu ešte chcem upozorniť, aj keď už tie stanovištia sú už takmer druhý rok zrušené, ale ešte si dovolím pripomenúť, že určite nenosiť nebezpečný odpad na stanovište, to na ulicu Slobody pri dennom centre seniorov a na ulicu Petra Jelenického smerom materskej škole. Tieto miesta sú zrušené, čiže na týchto miestach je zakázané odovzdávať nebezpečný odpad. Čo sa týka mestských častí, zber nebezpečného odpadu bude tiež ten istý deň. Tiež žiadame občanov, aby doniesli tento odpad najneskôr do 9:30, do poludnejších hodinách. V Žarnovickej hute je to miesto pri pohostinstve Pap Uraka. V Lukavici je to vlastne v hornej časti pri Kaponke a na Reviskom podzámčí je jedno miesto pri reštaurácii Pod hradom a druhé miesto je teda na prednom malom podzámčí na mieste zberných nádob na triedený odpad.
Žiadam teda aj občanov, ktorí sa zapoja do zbieru nebezpečného odpadu, aby tekuté zložky nebezpečného odpadu, ako sú farby, zvyšky farieb, laky, kyseliny dávali do obalov dobre uzavretých, aby sa nestalo, že by unikali tieto nebezpečné látky do pôdy. Na záver teda ešte raz upozorním, že tento odpad treba priniesť na stanovište len v deň zberu, čiže 1. apríla 2023. Zároveň teda informujem aj o ďalšom zbere, je to zber objemného odpadu a konárov z opylovania stromov a kríkov. Tento zber objemného odpadu nazývame aj ako jarné upratovanie. Tu vlastne dávame do pozornosti, že jarné upratovanie sa bude konať až po Veľkej noci, čiže žiadame občanov, aby tento odpad začali vykladať len v čase jarného upratovania, aby sme nemali zapratané miesto odpadmi v čase Veľkej noci a vlastne nám, aby nám nešpatilo teda mestské prostredie. Takže prvý teda zber alebo prvé jarné upratovanie bude prebiehané skôr v mestských častiach, čiže v Žarnovické hute, v Lukavici, na Revickom podzámčí. Čiže je to po Veľkej noci, v štvrtok až sobotu, je to vlastne v dňoch 13. až 15. apríla. Posledný deň, teda v sobotu, žiadame občanov, aby ten odpad objemný alebo konáre z opylovania stromov a kríkov vyložili najneskôr do 15. hodiny. No čo sa bude zbierať? Takže medzi objemný odpad, už ako vieme, patria odpady nadrozmernej veľkosti, ako sú kusy nábytku, postele, skrine. Ďalej to môže byť sanita, ako WC, myci, ďalej vanie, koberce. Potom vlastne sa budú zbierať teda tie konáre z opylovania stromov a kríkov, ktoré žiadame, aby vlastne boli vlastne uspôsobené do menších rozberov, aby sa dalo s nimi dobre manipulovať. No a vlastne tieto objemné odpady sa budú zbierať pred brán rodinných domov postupne, čiže od štvrtku do soboty. No a vlastne zber objemného odpadu teda bude ukončený v sobotu 15. apríla pre mestské časti. O týždeň na to bude sa konať zber objemného odpadu a konár rozopilovania stromov a kríkov v samotnom meste. A jednak z rodinných domov a jednak od bytových domov. Čiže pri rodinných domoch si občania vyložia v tom čase zberu svoj objemný odpad a konáre z opylovania stromov a kríkov. A čo sa týka sídliskovej časti mesta, tam budú mať občania k dispozícii veľkokapacitné kontajnery, kde môžu tento objemný odpad odovzdať. Jarné upratovanie v samotnom meste sa bude konať v tiež štvrtok až sobotu, aj to od 20. apríla do 22. apríla. A tu tiež žiadame posledný deň zberu, toho 22. apríla v sobotu, aby si vyložili odpad najneskôr do 15. hodiny. Veľkokapacitné kontajnery, ktoré budú v sídliskovej časti mesta, budú rozmiestnené na 5 vytipovaných stanovištiach. Sú to známe stanovištia, tam sa vlastne nemenili. Čiže prvé stanovište je to ulica Fráňa Krála, križovatka smerom základnej škole. Na tej istej ulici je to potom pri detskom veľkom ihrisku. Tretí kontajner bude na ulici Klakovskej medzi bytovými domami 881 a 882. Potom ďalší vlastne kontajner bude pri bytovom dome 879 a posledný kontajner bude na ulici Mierovej, je to vlastne smerom k Ugorážam, pri bytovom dome za kultúrnym domom. Tu žiadame občanov, ktorí budú dávať objemný odpad do kontajnerov, aby vhadzovali len do kontajnerov a nerobili neporiadok okolo kontajnerov, nakoľko vlastne tieto miesta budú monitorované mestskou políciou Žarnovica, ako aj zamestnancami mestského podniku služieb, ktorí vlastne budú občanov usmerňovať pri odovzdávaní objemného odpadu do kontajnerov, čiže čo do kontajnerov patrí a čo nie. Takže veríme, že počas teda jarného upratovania aj zber nebezpečného odpadu sa zapojí čo najviac občanov a že si vlastne poriadíme a spravíme poriadky vo svojich domácnostiach.